dneska som tu po dlhšej dobe s bratom. Čo sme ty? No i pozdrav. Dneska bude video, bude to challenge ľudia. A táto challenge volá Whisper Challenge. Ide o to, že ja pustím bratovi nejakú pieseň a tá pieseň bude veľmi nahlas a on ma nebude počuť. A ja mu poviem nejakú vetu. Čo? Ešte to nejde. Proste ja mu poviem nejaké slovo alebo vetu. Tak, ideme na to. Ako prvý chcem začať ja. Chcem zistiť, čo povieš. Tak daj mi sluchatka. Kamu, ja chcem vedieť, čo teraz povie. Nepovedz škaredé slovo, lebo potom mi to nezakážu dať na YouTube, aby si vedel. No, okej. Okay. Daj mi sluchatka. Takže ľudia, už mám pustú hudbu, ani sa nepočujem. A tá povedz mi slovo. Eli je chlaje. Ešte raz. Erik je flyer. Erik je... Erik! Erik! Je dement? Ne. Erik je flyer. Erik je... debil. Flyer. Debil? Flyer. Ja to nepočujem! Ešte raz to povedz! Erik je flyer. Nekrič! Erik je... frajer! Áno! Yes! Kamu, on mi tu povedal vtedy tú vetu, keď už tá pieseň tak kričala, že som nič nepočul. A ľudia, je to vážne ťažké. Je to veľmi ťažké, brácho. Dúfam, že uhádneš. Tak ako... Ja počujem hudbu. A ty počuješ hudbu a mňa nebudeš určite počúvať. No. Počkaj. Daj si sluchatka. Ľudia, ja sa musím spýtať brata, či ma počuje. Počuješ ma? Počuješ ma? Toto nie je... Len daj ho zastaví. Toto nebola tá veta, jak som chcel vedieť, čo ma počuješ. Ja nepočul, dobre. Áno, počkaj. Trošku. Trošku? Tak je, okay, trošku ľudia. Tak trošku. No máš to na maximum a keď ti bude triesť krú z ucha, tak prepáč, no. OK. Ne? Ja, OK, no. Ja mu pustím pieseň, aby ma nepočul. No, a ja to trochu počujem. Dúfam, že to počujete aj vy. No, ja mu poviem vetu. Medveď spí. Má se sa. Má se sa. OK. Toto nie je challenge, aby si spieval. Proste ja ti poviem vetu teraz. Medveď spí. Debil spí. Nie. On to tancuje, to hovorí medveď spí, a what the fuck. Medveď spí. Čo? Počuješ ma? Ty vole, medveď. Padal ti to pozor. Len dať si to normálne. Medveď spí. Čatý smutý. Ty vole, čo to počuješ? What the fuck? Ok, ľudia, to aj pre mňa bolo rovnaké, ako teraz povedal. Dám mu to pomalšie, aby to počul, no. Medveď spí. Medveď spí. Yes! Yes! Takže, toto je už druhé kolo. A zatiaľ je to 1-1. Teraz ide. OK. A povedz normálnu vetu, nie nejakú škaredu, no. Ľudia, teraz ideme na už tretie kolo. Teraz mám sluchátka na sebe ja. A brat už môže povedať tú vetu, počkaj. Teď. Erik chodí do triedy. Ešte raz. Erik chodí do triedy. Erik chodí do... Kde si... Nie je tam škaredé slovo, nie? Ja neviem to, dáme si ešte jeden pokus, pusti to ešte raz. No pusti to. Ešte raz, halo.
Erik chodí do třídy. Erik, choď do obchodu. Erik, choď koupit jar. A to počúvam každý deň, no nie. Erik, choď. Choď spať, Erik, choď spať. Ne. Ešte raz. Erik, chodí do triedy. Áno? Áno. Ty vole, prečo tak kričí ten tá slúza? What the fuck? Kde je to štvrté kolo? Ja mu zatiaľ pustím hudbu, aby nepočul moju vetu. No. Ja mu dám takú krátku vetu, že pes išiel. No. Tak ideme na to. Tak ja ti to poviem. Pes išiel. Pes išiel. To čo? Na prvé kolo! Chcel povedať na prvý pokus, no nevadí. Je nahypovaný. Ľudia, ideme na predposledné kolo. Kolo. Tak ideme na nič. Ideme na predposledné kolo. Brat už vie svoju vetu, vieš? Aha. OK. Ja spustím hudbu a ty už môžeš povedať, no. Hoky sa vrátil. Hoky sa vrátil. Hoky zaplatil. Ne. Ešte raz. Hody sa vrátil. Hody sa vrátil. Hody je späť. Ne. Hody sa vrátil nejak tak. Oh yeah, boy. Oh yeah, boy. Yes. Áno, Hody sa už vrátil. Čekuj jeho kanál, vážne je dobrý. Dúfam, že môžem už natáčať za Hody, lebo Petr Lexa nie je taký dobrý, no. Čo na to poviem. Ideme na posledné kolo, preto ich pustím hudbu, aby ma nepočul. Moment. OK? Môžem hovoriť. Počuješ ma? Hluchý, no. Poviem vetu. Nejakú, akú vymyslím. Justin má... už viem! Justin ide do školy. Tak, môžem ti ju povedať? Justin ide do školy. Ešte raz. Justin ide do školy. Justin je... No? Ešte raz. Justin ide do školy. Justin chodí do... Justin... No, okej. Okay. Justin... No. Justin ide do školy. Čo si utrúhal? Prepáčte, keď sme tak nahypovaní, ale... No, neviem, koľko je už hodín. No, môžeš. Prepáčte. Justin ide do školy. Justin ide do školy! Takže ľudia, toto ukončíme toto video. Prečo idem počúvať Hogio? Ja zatiaľ ukončím toto video. Takže ľudia, to bude všetko z tohto challenge. Ak sa vám páči tento challenge, ak chcete pokračovanie, zanechajte na tomto videu like. Nice. A ak sa vám páči naša tvorba s bratom, môžete dať odber, už sú blížime k 3000, už koľkokrát to hovorím, ale som nahypovaný. 3000 odberateľov, už som teraz natočil špeciál za 2000. Mal by som to už natočiť skôr, ale nemám čas. Ale okej. Okay. Kto si ešte nepozeral ten špeciál za 2000 odberateľov, tak jdu v kartičke. Vážne bol špeciálny, vážne dobrý. A bol som za tým špeciálom veľmi rád. A je pre mňa bol vážne veľmi dobrý. A to je všetko. Dajte like, odberajte náš kanál a čau! Nice.